Vítejte u dalšího dílu podcastu Cesta k pravdě. Dnes vás čeká velmi silné a osobní svědectví. Bratr Vlado se s námi podělí o svou cestu víry, o to, jak Bůh působil v jeho životě a jaké změny mu přinesl. Děkuji vám, že nás sledujete, že hledáte pravdu a že společně sdílíme Boží slovo. Pokud se vám podcast líbí, nezapomeňte lajkovat a sdílet. Přeji vám požehnaný čas při poslechu našeho podcastu. Vítajte v našom kresťanskom podcaste Cesta k pravde. Moje meno je Marek a dnes tu máme hostia Vlada, nášho brata z miestneho zboru v Bradforde. Dnes tento brat sa s nami podeli so svojím svedectvom, ako ho vlastne Pán našiel, ako ho oslovil a dozviete sa viac. Zostaňte s nami, lebo to svedectvo bude silné a to svedectvo sa bude dotýkať aj vás. Vlastne povie nám aj, čím si prešiel, nejakým takým ohňom a poďme počuť si. Takže bratu Vlado, môže sa podeliť s nami o tvoje svedectvo vlastne, aj ako ťa Pán našiel, v čom si bol a tak. Takže v prvom rade chcel by som porozprávať trochu, ako som prijal, ako ma Pán našiel. Takže bolo to aj tvojou pomocou, ako Pán si ťa použil. A keď sme robili v nemocnici na 9, tak rozprával si veľakrát na chodbách o Ježišovi. Rozprával si o tom, ako chodíte, pomáhate ľuďom, ako vyháňate zlých démonov z ľudí a tak. A páčilo sa mi to, boli to pekné slova, ako bral som si to vtedy, ako nejaký príbeh a tak, dobre sa to počúvalo, ale nerobil som si nič z toho, proste nedotýkalo sa ma to a nič viac proste. No potom raz, neviem, či pamätáš, keď sme stali na chodbe pri picháčkach, keď sme končili na tej chodbičke, si mi povedal, že budeš ma čakať v cirkvi, v zbore, že mám prísť, že neprídem. A ja tak v duchu som si pomyslel, že prečo mi tak rozpráva, prečo by som mal prísť, alebo prečo by som mal robiť to, čo robí on. A sadol som do auta, takže trochu som bol taký, nepovedal by som naštvaný, ale taký trochu, prečo mi rozpráva, čo mám robiť, alebo kde mám ísť a tak. Ale potom zabudol som na to, prišiel som domov, a večer som si ľahol. A keď som zaspal, neviem presne, či to bol sen, myslím, že to bol sen, a počul som hlas, ktorý mi rozprával, že posiela ku mne svojich služobníkov a ja stále neverím. Že čo má robiť, aby som uveril? Že príbytky, ktoré išiel pripraviť, už sú skoro hotové a my stále neveríme. Že uveríme až vtedy, keď bude neskoro, keď to už uvidíme na vlastné oči. Ja som sa zobudil v tom a cítil som taký zvláštny pocit, ako keby, ako keby som sa ponáhľal niekam na vlak a ten vlak by pred nosom ušiel. Cítil som taký pocit, ako keby som mal niekde byť a ja tam nie som. Ako keby som niečo premeškal. Tak vôbec mi to neprišlo na rozum, že cirkev alebo niečo také, ale chápal som, ako porozumel som, že ten hlas mi rozprával o tebe. Ako to, čo si mi rozprával ty. Takže potom na druhý deň sme sa stretli v práci a ja som ti rozprával ten sen. A rozprával som ti ten sen a ty si mi povedal, že to píše v Biblii, že Ježiš nám išiel pripraviť príbytky. Amen. A potom už som to začal brať vážnejšie. Lenže začal som chodiť do cirkvi, prišiel som, hoci sa mi to nepáčilo a nebolo to podľa mojich predstav, podľa očakávaní, ale
vnímal som a cítil som proste, že tam mám byť, že to je moje miesto, kde mám byť. A hoci som sa niekedy vysmieval a veci, ktoré boli rozprávané a tak proste, ešte som sa s tým nestotožňoval, nedokázal som sa s tým stotožniť a proste proste nechápal som tomu presne, čo sa deje, ako to má fungovať a tak, hej. No a keď som začal chodiť do cirkvi, ako do toho zboru miestneho, tak očakával som, že keď tam prídem, každý bude perfektný. Mm. Každý bude perfektný, budem sa učiť od druhých, budem si od nich brať príklad a čakal som, že proste každý bude mať nejakú svetožiaru a tak, ale nebolo to tak. No a potom som prestával, proste strácal som chuť chodiť do cirkvi a tak, proste vychladol som z toho, až kým sme neprišli na Slovensko. Takže moja žena mala zdravotné problémy a tu proste dávali jej len lieky a tak od bolesti, potom už ani jej nedávali nejaké lieky. A išli sme na Slovensko proste, lebo žena takisto počula hlas a ten hlas jej povedal, že má na to týždeň, aby odišla na Slovensko a šla k lekárom. Takže šli sme na Slovensko, šli sme k lekárom a tam jej povedali, že proste jeden doktor, ktorý bol rodinný známy, poznal nás od malička a on povedal proste, že to proste, čo trápi moju ženu, je nádor a ten nádor sa už proste rozrastol po tých ženských ústrojenstvách a tak, takže bolo to už progresívne, myslím. Takže žene nepovedal nič, že nepovedal, že dobre, v poriadku, skontrolovali ju a tak a povedali jej, že dobre, má odísť von. Potom si zavolal mňa, moju mamu, no a povedal nám aj tú správu, že nevie, ako to dopadne, proste bude operácia, vyskúša tú operáciu, ale nesľubuje nám nič, povedal, že on nie je kúzelník, takže uvidíme, že čo. Proste vtedy neviem, prišlo mi to tak, že nie kvôli tomu, že moja žena bola chorá, alebo tak, alebo sme si v tej dobe niečím prechádzali, ale keď som prišiel na Slovensko, môj otec stále študoval, každé ráno sa modlil, študoval, mal skupinky a tak. Božie slovo študoval, aj? Tak, áno. A teraz proste takže stále to na mňa vplyvalo z každej strany a potom som začal nad tým rozmýšľať, že prečo už ja nechodím, prečo už ja nechodím, že som sa proste vzdialil od Boha a tak. Čiže, sekundička, mám Áno. otázku. Čiže to, že si sa dopočul od vlastne doktora, že to ťa vzdialilo od zbora a Boha? Ešte raz. Nevadí. To, že si sa dopočul od doktora tú správu ohľadom tvojej ženy, hej, že ako si povedal, že vidí tam nádor, to ťa vlastne vzdialilo od Boha? Nie. Nie? Nie, vôbec. Mňa to proste... Nemyslel som vôbec vtedy na to, že priblížiť sa k Bohu, alebo aby ma niečo oddialilo od Boha. Proste v tej situácii, tam keď sme boli, nemyslel som vôbec na Boha. Vtedy, až keď sme prišli domov a po nejakom čase, neviem, som stál vonku na záhrade a z ničoho nič. Proste z ničoho nič mi prišla taká myšlienka, prečo proste, hej, keď som tu bol ešte, som nechodil do cirkvi, nechodil som do zboru, a nemal som spoločenstvo s Bohom, vzťah s Bohom, ale som sa proste odtiahol, alebo bol som niekde v ústraní. A prišlo mi to tak veľmi ľúto, že som sa rozplakal a proste vtedy po dlhom čase som sa zase začal modliť a prosil som Boha o odpustenie, ako za to, že som nechodil, že som prestal chodiť, že som ho proste opustil a tak. A odtedy, proste od tej chvíli, hej,
a sa všetko zmenilo. Proste, neviem, neriešil som veci proste tak, ako som riešil predtým, ale bolo to viac duchovné. Hej, že už keď som išiel niekde, napríklad, išli sme na nejaké vyšetrenie, alebo niečím sme si prechádzali, tak som sa za to modlil. Najprv som sa za to modlil a robil som všetko vo viere. Už som to nerobil tak, ako som robil predtým. Mhm. Vieš, myslím stále na to, Áno. že keď si sa dopočul od doktora, od lekára, že tvoja žena Mhm. vlastne má ten nádor. Aký to bol taký ten prvý dojem z toho, ten prvý pocit? Určite musel si byť z toho v šoku, nie? No hej, no bol som z toho šoku a bolo to niečo také nečakané. Vôbec sme to neočakávali, vôbec sme na to nemysleli, že niečo také vážne môže byť. A mysleli sme si napríklad, že verím, že mnoho ľudí si myslí niečo také, že to sa mňa netýka, to nemá nič spoločné so mnou. Ale tak ja napríklad osobne, hej, ani moja žena, nerobili sme si nič z toho. Nepríjmali sme to proste vôbec. Vôbec nič sme si z toho nerobili. Ja proste potom už proste odovzdal som to do Božích rúk a vedel som, že Boh nedopustí viac, než môžeme zniesť. Takže vedel som, že sa to dobre skončí, proste mal som tú Viera. takú vieru, no, v to, že proste, že to nebude zlé. Ja veril som tomu, že Boh sa na tom oslávi proste že to bude v poriadku. Takže stále, keď sme napríklad išli k doktorovi, keď sme išli na nejaké vyšetrenie, alebo keď mala ostať už na tú operáciu konečnú, tak modlili sme sa za to. Ona sa za to takisto modlila, proste dávala to do Božích rúk. A ja som ju dával pod Božiu ochranu a tak. Takže a stále v každej situácii Boh bol oslavený. Napríklad, ja neviem, napríklad keď mi doktor povedal, že on nie je kúzelník, urobí to, čo môže, čo je v jeho silách, ale povedal, že pochybuje, lebo ja som sa ho pýtal proste, hej, že keď pôjde podstúpiť tú operáciu, že či bude všetko v poriadku. On mi povedal na to, že on není kúzelník a nevie. Možno bude potrebovať druhú operáciu, alebo možno už sa nebude dať robiť nič. Takže ja som to dal do Božích rúk a veril som, že proste ten zákrok dobre dopadne. A aj to dobre dopadlo. Čo to bolo? Čo by som chcel ešte povedať je, že vlastne s manželkou ste sa modlili za to, hej? Áno. Vierou ste sa modlili. A že, milí sledujúci, môžete vidieť a počuť, čím si tento brat prechádzal so svojou manželkou. Je to taká choroba, že ľudia na to zomierajú. Môj otec na to zomrel. A vďaka Pánu, že Boh ju z toho vyliečil. A vďaka Bohu aj za teba a za tvoju manželku, že naozaj máte takú silnú vieru, ako Božie slovo píše, že aj keby ste mali vieru ako horčičné zrnko a tomuto vrchu prikažete, aby sa hodila a presunula do mora, ona sa presunie. A vlastne ten vrch ukazuje nám ten problém, ktorý prišiel, tá prekážka a ten problém, ktorý prišiel do vášho života a naozaj ste to s vierou prekonali a čo ďakujem Bohu za to. Taká otázka. Čo teraz tvoja manželka? Je z toho už uzdravená kompletne? Áno, je kompletne uzdravená. Čo na to lekári? No, prvýkrát, keď spomenul to, že nie je kozelník, nakoniec po operácii, keď tá operácia dokončila, povedal, že nemusel ani toľko, lebo prvýkrát rozprával, že proste všetky tie ženské ústrojenstva, ktoré má každá žena, musia ísť von. A aj tak, v takomto prípade, aj keď to vybere všetko von, tak nevie zaručiť ten dôsledok toho. Ale nakoniec po tej operácii povedal, že nemuselo ísť všetko von proste, že všetko je v poriadku a vôbec nemyslel, že to tak
dopadne, ako to dopadlo. A aj tá rekonvalescenčná doba, ktorá mala byť, hej, do týždňa, takže po operácii manželka do týždňa mala ešte mať nejaké zdravotné komplikácie a tak. A po týždni ju mali pustiť domov, kde sa mala 6 mesiacov zotavovať. Lenže ona hneď myslím, že o 2 dní bola prepustená z nemocnici, lebo hneď na druhý deň už mohla vstať, mohla chodiť, mohla normálne jesť a normálne fungovať. Ďaká Pánu. Boh je dobrý, cirkev, halleluja. Fakt, že silné svedectvo. A čo by si tak mohol povedať našim sledujúcim? To keď nás práve teraz sleduje niekto taký, čím si prechádza v takejto situácii, kde vlastne ste boli vy s manželkou. Čo by si im poradil? Tak každému, kto sleduje a kto si prechádza takými vecami alebo takými problémami v živote, niekedy ja o svojom prípade by som povedal, že aj keď sme zo začiatku si nemysleli, a teraz viem, že Božia ruka bola nad nami, Božia ochrana bola stále nad nami. A niekedy aj taká zlá situácia pomôže na to, aby sme sa viac priblížili k Bohu a viac mu dokázali dôverovať. Takže v našom prípade si myslím, že to bolo o tej viere a dôvere v Boha. Prostredníctvom tejto zlej skúsenosti sme začali viac, naučili sme sa dôverovať Bohu a veriť v jeho zasľúbenie. Takže každý, kto si prechádza nejakými problémami, ja verím, že po každej búrke musí byť slnko a verím, že v každej tme, aj do každej tmy musí prísť svetlo. Takže nejak tak. Amen. Máš ešte nám niečo, čo by si chcel ešte vydvihnúť alebo povedať? Čo by som chcel povedať? Asi nie. Myslím, že všetko. Ďakujem Bohu. Takže to všetko sa stalo na Slovensku. Áno. Odohralo sa to na Slovensku, keď tvoja manželka, naša sestra, Pán ju uzdravil, prišli ste tu. A ako ste na tom teraz? Chodíte? Áno, chodíme pravidelne. Dôverujeme viac Bohu. Naučili sme sa aj kráčať v tej viere, že niekedy sa človek necíti, niekedy nevypadá všetko ružové, ale naučili sme sa aj tak dôverovať Bohu a stále ísť dopredu. Vieš, na začiatku si spomenul, že nebolo to také, hej, že vlastne aj si chodil, aj taký si bol. A čo sa zmenilo od tej doby vo vašom živote? Ste bližšie k Bohu, navštevujete zbor častejšie, študujete, čítate Božie slovo? Áno. Myslím si, že zmenilo sa to, že prvýkrát, keď som prišiel do cirkvi, tak veľa som očakával, hej? Veľa som očakával, ale ja sám som tam nepriniesol nič. Teraz už napríklad som sa naučil, že tá láska k blížnemu, láska k bratovi, k sestre dokáže prekryť veľa zlých vecí, hej. Myslím si, že vtedy som očakával, veľmi veľa som očakával, ale sám som v sebe ešte nemal nič. Ešte len som sa začínal učiť kráčať vo viere. A teraz, nehovorím, že už nejak neviem čo, ale teraz by som povedal, že sám Boh neprišiel niekoho odsúdiť, ale dáva každému šancu. A myslím, že tá láska, keď máme lásku k bratom a sestrom, máme ich podvihovať, máme pomáhať jeden druhému a nepozerať tak, že napríklad ten je zlý, ten je to. Každý sme nejaký a tak. Vieš, jak rozprávaš, tak mne hlavou prebieha jeden verš. A to, keď Ježiš sedel so svojimi učeníkmi a
farizeji, zákonníci ich videli a rozprávali, že s kým to on vlastne sedí. Hej, či on nevie, s kým sedí, kto sú oni, hej, a tam s ním sedeli a vlastne, hej, jedli z jedného stola s pánom Ježišom Kristom a oni boli najväčší hriešníci. Jeden bol mytník, vyberač daní, hej, druhý bol taký, hej, tretí taký. A práve s takými Ježiš sedel a odpovedá vlastne na ich otázku, že či on nevie, s kým sedí. A Ježiš hovorí, veď zdraví nepotrebujú lekára. Amen. Hej. V predchádzajúcich častiach si môžete nájsť na našom kanáli na YouTube, kde sme mali jednu takú tému s pastorom Lukášom, kde sme vlastne preberali, že aký vlastne má prísť človek do zboru, či už má prísť dokonalý, alebo či vlastne taký, aký je. Hej? A práve tu je ten verš, že hej, zdravý nepotrebuje lekára. Takže si sa aj ponaučil, že hej, nemal by si pozerať ako na druhých, ale zamerávať sa sám na sebe. Tak. Ďalšia vec, čo ma napadá, máme pred sebou vody. A je tam ako tak, hej, z pohára dole. Keby tú vodu sme naliali až po vrch, ako by sme chodili? Ale tak, aby sme tú vodu nevyliali. Určite by sme chodili tak, že by sme sa zamieravali len na tú vodu, aby sme nerozliali. Ja. A otázka je, všimli by sme si niečo okolo toho, to, čo urobil, alebo kto ako sedí, alebo čo má oblečené na sebe, alebo čo. Hej, určite nie. Ale zamerávame sa na tú vodu, aby sme ju nerozliali. A tá voda je Ježiš Kristus. Aby sme sa vlastne zamerali len na Neho. Tak, amen. Čo týmto chcem povedať, možno si hovoríš, prečo o tom hovorím, keď je tu takéto svedectvo. Chcem ti povedať, že možno cítiš a ťahá ťa niekde prísť do zboru alebo k Bohu a odradzuje ťa napríklad niekto, alebo si počul o niekom dačo. Práve preto to vyzdvihujem. Aby si nepozeral okolo seba napravo, naľavo, ale zameraj sa na Ježiša Krista a približ sa k nemu. Lebo Pán ťa miluje a práve, že takých miluje, ako si ty, ako sme my. Mám poslednú otázku na teba. Chcel by si sa pomodliť na ľudí, čo keď práve teraz pozerá niekto, čím si taký prechádza. Mohol by si sa pomodliť za neho? Áno, veľmi rád sa pomodlíme. Dobre. Takže, bratu, sestra, tam, kde si, ak ťa niečo trápi alebo boli, zober svoju ruku, daj si na to miesto, kde ťa to bolí, alebo niečo cítiš, nejakú nevoľnosť, daj si tam tvoju ruku. A brat Vlado sa bude za teba teraz modliť. Takže, dobre, pomodlíme sa. Aleluja, drahý Otče nebeský. My prichádzame pre Teba, drahý Bože, s našimi problémami, drahý Bože. Dávame ich pred Tvoj trón, drahý Pane, do Tvojich rúk. Prosím ťa, Pane môj, za každého jedného, kto pozerá tento live, drahý Pane môj, aby si uzdravil to miesto, drahý Bože. Ty, Pane môj, svojou rukou, drahý Bože, aby si sa dotknul každého problému, drahý Bože, každej ťažkosti a každého zdravotného problému, drahý Bože. Prosím ťa, Pane môj, aby si Ty vyliečil, drahý Bože. Každý jeden problém, každú jednu nedúhu, Pane môj, a každú jednu neprávu v mene nášho Pána Ježiša Krista. Amen. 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 Tak ďakujeme ti, že si prišiel a podelil si sa s nami o tvoje svedectvo. Tak ešte dá Pán, že ešte sa uvidíme v tomto podcaste. Tak my vám ďakujeme, že ste s nami vydržali až do konca. Ďakujeme vám, že nás sledujete. Sledujte nás naďalej. Ak si ešte
nedal odber na náš YouTube kanál, klikni na odber, zapni si zvonček, aby si ďalšie video nepremeškal. Lajkujte, zdieľajte a komentujte. Pán vám žehnaj. Pán vám žehnaj.